Umelecké diela od Lajoša Salaja, Kolomana Sokola a Pabla Picassa. Tieto hodnotné diela si môžete v týchto dňoch pozrieť v priestoroch Bratislavskej galérie. Vernisáž pritom prišiel otvoriť priamo syn Kolomana Sokola. Veľmi, veľmi pekné je to, že naozaj sa dva národy mohli tak spojiť spolu aj s veľkým umelcom, však traja veľkí umelci, aj Picasso, aj Salaj, aj Sokol. Som veľmi rád, že som mohol tu reprezentovať otca. Ja som tu, keď som bol malý, som žil v Bratislave 2 roky sme boli a potom keď totalita prišla, tak sme sa vrátili do Spojených štátov. Tak som ráno hovoril niekomu, že keby nebola totalita, by som bol Slovák, by som bol tuná. Ale tak pre mňa vrátiť sa na Slovensko je vždy také prítomné. Je zaujímavé, koľko podobností môžeme nájsť medzi autormi, ktorí sa pravdepodobne nikdy nestretli a svoju tvorbu zrejme ani nepoznali. Približne pred 5 rokmi ma oslovila významná maďarská teoretička Lila Szabo, aby sme urobili výstavu 3 významných umelcov. Tým najvýznamnejším samozrejme bol Pablo Picasso, druhým bol Lajos Salaj, významný maďarský výtvarník a tým tretím Koloman Sokol. Ja som chodil ku Kolomanovi Sokolovi už od roku 1993 a poznal som sa s ním, robil som mu niekoľko výstav, ale toto prepojenie ma nenapadlo a sú to všetko autori, ktorých spájal duch doby, ktorí vedeli aktuálne čerpať na všetky podnety, ktorí prinášali niečo nové do výtvarného umenia. Hoci sa nikdy medzi sebou nestretli, ale žili približne v tej istej dobe. Som rada, že galéria mesta Bratislavy a s riaditeľom Ivanom Jančárom také krásne podujatia pripravili a vernisáž, ja si myslím, že to je nejaké ako aj slávnosť. A nepovedala by som, že to je výnimočné, ale som rada, že aj obecenstvo, aj naša, vaša galéria takto privítala túto spoločnú výstavu. Táto vernisáž bola veľmi netradičná, spojila 3 významných velikánov, ktorí po svojej dobe predbehli svoju dobu svojim umeleckým vnímaním. A možno aj preto sme dnes zvolili taký netradičný, trošku umelecký, kultúrny program. Vystupoval vynikajúci huslista Filip Jančík, ktorý tiež súčasnú hudbu poníma takým iným spôsobom. Takže myslím, že to bolo veľmi fajn a výstava je unikátna, takže všetkých pozývam. Ja úplne milujem umenie, keďže som sám umelec, huslista, tak umenie je moja parketa. Sú to nádherné obrazy a som rád, že som tu mohol vystupovať. Túto výstavu si môžete prísť pozrieť od 22. januára do 13. marca v Galérii mesta Bratislava. A táto výstava je samozrejme otvorená pre verejnosť a budeme veľmi radi, keď ľudia budú na ňu chodiť, lebo je to taká ojedinelá šanca porovnávať tvorbu takýchto veľkých umelcov a vidieť, v akej dobe žili, ako tvorili, čo nového prinesli. Mária Gašparová, Západoslovenská televízia.